Každý chce vidieť v Paríži Eiffelovku, ale nikto nehovorí o tom, že toto je najťažšia vec na celom Paríži. A to sa dostať konkrétne pred Mona Lízu a urobiť si fotku. Presne tak. Louvre, kde sa pani Zlata nachádza, navštíví za jeden deň približne 25 000 ľudí. Dostať sa dnu trvá asi tak hodinu až hodinu a pol. Potom, kým sa dostaneš ku samotnému obrazu spomínanej pani Zlatej, tak to v priemere trvá ďalšiu hodinu, ale nám to s Miškom trvalo 2, lebo sme mali svoje chvíľky. Trneme som mnou strelil 97% tej sochy. Mišu, nestresuj, to dáme tak dokopy. Branči, ja mám taký pocit, že nejaký kokot z Liptova má doma hlavu. Mišu a v Spiskej budú mať, že telo. Mišu, ale nejaká mocná SBS-ka. Práne, to nie je SBS-ka, to na Spiši sa rozmohlo, že sa tu dá kradnúť a sa Slováci pojašili. Trošku interného humoru nezaškodí, ale teraz poďme na to. Ak by si mal regulérne čakať na fotku s pani Zlatou, tak by ti to trvalo ďalšiu hodinu a pol, čo po celom prepočítaní by bežný človek strávil 4,5 až 5 hodín len čakaním kvôli jednej fotke. A tak sme teda začali s Miškom hľadať skratky. Ja som začal s taktikou podliezania a dostal som sa mierne dopredu, kde bolo kúsok menej ľudí. Je tu 800 ľudí na jednom mieste. A Mišo nehovoril nič iné, len stále dookola. Je to plno. Každopádne, zázrakom sme sa s Miškom v dave stretli a urobili si fotku s Mona Lízou, a.k.a. pani Zlatou z Louvre. Dali sme to. Dávi sa s nami chcú fotiť. Toto s vami spraviť TikTok. Toľko ľudí, otoč to, Miško. Každopádne, konečne si môžem odškrtnúť ďalšiu vec v mojom travel liste a keď chceš vidieť viac takýchto videí, tak mi daj určite vedieť dole v komentoch. Dobre mám? Mám? Teraz ju mám? Teraz ju mám. Už mám, hej? Daj bližšie prsty. Bližšie k srbe prsty daj. Však dávam. Už ju mám? No, sám sa pozeraj. Hej. Jo.